takto začínam robiť puding. K tomu potrebujem tieto veci. Puding, mlieko a zostatok. Zabudla som síce na odmerku, lebo beriem 400 ml. Takže tak, odmerím si 400 ml. Presne. Tak, vliať to do nádoby. Áno. Vytrepať najprv puding, aby nevyletel všade. To robím tak. Tak, väčšinou sa to podarí, aj tak. A zamiešať. No a ide miešanie. Takže najprv takto narýchlo. A teraz budem stopovať síce, aby to nebolo dlhé video. Takže toto. No a to je taká konzistencia. Čím skôr, tým lepšie, pretože dáva najviac okraje, aby neprehorelo. Miešať. No, niektorí volajú aj expertka pudingová. Takže je to také, že hovorím, čím viac, tým lepšie. Nejde samozrejme o puding ako celkový, ale ako o to, že mám rezmi na varenie a aj upratovanie. Po pár minútach to už má takú konzistenciu. Takú konzistenciu mám po pár minútach. No ale tak už je to varené. Uvarené za chvíľočku. Treba fakt, ako vidíte, premiešať okraje. No hotovo, tak, hotovo, výborne. Ideme na rade cukor, 4 lyžičky, keďže 400 ml. Niekedy nejdú celé, ale je to tak. Chce to poriadne zamiešať. Škoty.
podstate ako torta. Ale mi to tak piškoty, je to úplne úžasné, keď si to tak robíte. Teda aspoň pre mňa. A potom ďalšie piškoty. Takže... Ďalšie piškoty. Tak. Ďalšie zbytky dať. Tak. No. No, a na rade je upratovanie. Tak,